Ahoj, já se jmenuji Terka, tohle je můj přítel Janko a tohle je náš malej syn Teo. A my rádi kutíme, rádi rekonstruujeme byty a repasujeme nábytky. A naše počiny si můžete pozrieť na našem instagramovém profile Náš život na stavbe. A my bychom vás rádi pozvali na prohlídku našeho zrekonstruovaného bytu v paneláku v širším centru Prahy a doufám, že se vám bude taky tak líbit jako nám. Stav bol úplne pôvodný, to znamená, ako bol byt postavený v 70. rokoch, tak v podstate bol nedotknutý. Byt obsahoval umakartové jadro, obsahoval pôvodné drevené okná. Keď sme začali rekonštruovať, v podstate prvotná fáza bola všetko vybúrať, od kúpeľní, kuchyne, stien. Takže vlastne tady zostal pôvodný jenom topení radiátory. Všechno ostatní sme vymenili. Baví vás naše videa? Udělejte nám radost. Dejte nám like, odběr a zapněte si upozornění. Rekonstrukciu jsme řešili pomocou remeselníka, kterého jsme zohnali cez známých a v podstatě všetky ty činnosti od bůrania, příprav, nákupu materiálu, výnos na 7. patro a podobně, všetko dokázal v podstatě zariadiť sám a my jsme se snažili v podstatě len v rámci nějaké pomoci a činností, které dokážeme sami. Tak to jsme robili. Přesně jak říkal Janko, tak my jsme se snažili určitý věci udělat sami. My jsme oba dva pracující jako u počítače, ale třeba vymalovat jsme zvládli sami tady ten strop. My jsme si přáli právě strop odhalit na beton. My jsme se ohledně toho stropu, který máme odhalen na beton, inspirovali u kamaráda architekta. Tomu se to líbilo a řekli jsme si, tak co tady budeme zastírat, využijeme ten beton, ten panel, když je to panelák. Myslím si, že najväčší oriešok bolo všetky tie činnosti a všetky tie idei skoordinovať. Jedna z vecí bola presvedčiť toho remeselníka, že niektoré veci chceme inak, ako je on zvyknutý robiť. Každá rekonštrukcia a vôbec budovanie niečoho fyzického je náročné časovo aj psychicky a je dôležité mať toho partnera, ktorý vás v podstate podporí a ako sa hovorí, každý chvíľku ťahá pilku. No a další oříšek jsou samozřejmě finance, protože ty náklady se zdvihají v podstatě každým dnem. A my jsme se rozhodli, že uděláme celkovou rekonstrukci, veškeré ty stavební práce a že potom budeme žít takzvaně v holobytě a že si budeme ty věci dozařizovat a dokupovat postupně. No. Takže vlastně my jsme tady necelý dva roky a pořád jako budujeme. A my rádi kombinujeme levnější kousky z různých řetězců nebo online, co seženeme na internetu s nějakýma dražšíma kouskama. A potom taky tady máme poměrně dost starších věcí, třeba po babičkách, a že ty židle nebo ten nábytek renovujeme, že k tomu máme vztah. Bez čeho by sme sa neobyšli v tomto byte, sú určite úložné priestory, pretože ako ľudia máme strašne veľa vecí a s malým miminkom dvakrát viac. Jednak máme malý detský pokoj, kde sme nechceli vlastne tú vzdušnosť a ten priestor zabíjať nejakou postavenou skriňou. Práve preto máme skrine situované vlastne v chodbe, ktorá vedie k detskej izbe a k spálni. A taky jsme si třeba nechali udělat kuchyň až ke stropu, protože se tam nepráší a nehromadíme tam zase nějaký vázy a tyhle ty nešvary českých domácností a tam můžeme teda taky hodně věcí schovat. Čo by sme odporučili ľuďom, ktorí sa chystajú rekonštruovať obdobný alebo podobný byt? A samozrejme, do každého toho panelákového bytu si človek môže doniesť vlastný nejaký špecifický unikátny nápad a treba na ňom proste trvať. To technické riešenie sa vždy dá nájsť, aj keď môže byť mierne drahšie alebo mierne komplikovanejšie. Všetko je možné. A ďalšia vec, čo určite odporúčam hlavne ľuďom, ktorí sú povedzme tak neskúsení, ako sme boli my, je začať rekonštruovať zvonka byt. To znamená, neurobte si krásny byt znútra a potom riešite prívody, riešite nové vstupné dvere, riešite nové okná a radiátory a podobné veci, ktoré sú viac menej akoby vonkajšia súčasť toho bytu. Ale treba naozaj premyslieť, samozrejme vždy hrá rolu ten budget, ktorý máte, premyslieť, čo viete urobiť vždy zvonka dovnútra. Lebo vo vnútri už to potom viete urobiť aj dodatočne. No já bych teda dodala, že klasické dvakrát měř, jednou řeš.
Tak. A všechno plánovat. A konzultovat. A konzultovat.